Dobrý deň, sledujete hlavnú spravodajskú reláciu Gypsy Television. Hery dnes uvidíte aj tieto témy. Reportéri Gypsy Television sa venovali téme odoberania detí vo Veľkej Británii. Ukážeme vám rodinu, ktorej pomohli Nerómovia. Ľudia si budú po novom prenajímať pozemky. Absolventi vysokých škôl majú čoraz väčší problém uplatniť sa na trhu práce. Netýka sa to len Rómov. Podľa vyjadrenia odborníkov je na vine väčšinou nesprávny výber školy. Reportáž nakrúcala Magda Todt-Želeňáková. Rómovia majú väčšie šance získať prácu, ak majú ukončené vysokoškolské vzdelanie. Pomáha im Rómsky vzdelávací fond. Ani ten však podľa jeho zástupcu nedokáže presne zadefinovať, ktorú vysokú školu by si mali študenti vybrať. Najväčšie šance majú však absolventi technických smerov. Naša organizácia, Rómsky vzdelávací fond, poskytuje štipendia aj stredoškolákom a stredoškolákom. My už počas strednej školy sa snažíme tých práve talentovaných motivovať k tomu, aby išli aj na vysoké školy a aby práve sa neuberali tou cestou jednoduchšou možno, alebo cestou, kde práve trh je nasýtený, ale aby si kladli vyššie požiadavky aj sami na seba, aby sa venovali témam a predmetom, ktoré práve možno nie sú až tak obľúbené. Stretávam sa veľmi často s rómskymi študentami, najmä našimi rómskymi študentami v 30-sektorových organizáciách alebo v rôznych organizáciách, ktoré pracujú s Rómami, takže nejaká spätná väzba tam je. Myslím si, že druhá väčšina z nich odchádza do zahraničia z tých rómskych pakov. Viem, že sa tam dokáže odbať. Viacerí rómski študenti majú podľa Rastislava Rosinského chuť ďalej pokračovať v doktorandskom štúdiu. Zvyšujú tak svoje šance na trhu práce. No štatistiky nie sú veľmi lichotivé. Ponuka pre absolventov vysokých škôl je v trojciferných číslach. Pri hľadaní práce ich však diskvalifikuje najmä nepostačujúca až nulová prax. Druhým nie menej významným faktorom je kvalita absolventov, hľadiska pripravenosti pre konkrétne zamestnania. Rómski študenti nestrácajú nádej, dokonca chcú lepšie pozície, nemajú záujem len o to, čo trh ponúka. Keďže verejná správa zahŕňa vlastne štátnu správu a samosprávu, tak by som rada vlastne pracovala v tej štátnej správe, prípadne samospráve, na úradoch, vlastne v Toronkovom úrade. Odborníci radia, ak sa chcete uplatniť po vysokej škole, musíte si ten správny smer vybrať už oveľa skôr. Preto je potrebné sa vždy radšej poradiť už na strednej škole, ako potom vyštudovať ten nesprávny smer, lebo potom to s pracovným uplatnením budete mať oveľa ťažšie. Pre Gypsy Television Magda Todt-Želeňáková. Ľudskosť, empatia a ochota pomôcť zrejme ešte stále existujú. Presvedčila sa o tom rodina Gašparovcov z Hriňovej. Viac v reportáži Braňa Olaha. Tohto roku postihlo nešťastie rómsku rodinu Gašparovcov z Hriňovej. Požiar im zničil celú strechu a zo dňa na deň prišli o to, čo celý život budovali. Našťastie sa našlo dosť dobrých ľudí, ktorí ich nenechali na pospas osudu. Vyhoreli sme do kompletu, šatstvo nám zhorelo tam celkové. Dokonca sme po tri dni nemali ani kde bývať. Hneď po víkende sme vyhlásili verejnú zbierku, pretože táto rodina nedisponovala žiadnymi financiami potrebnými na opravu tejto strechy. Mali sme už predtým urobenú ako novú krytinu, datu, všetko. No a keď sme už skončili, tak asi o taký mesiac sme sa dostali do tohto problému, že nám to vyhorelo. Do zbierky sa zapojili tamojší farár a rád Kapucinov z Raticov Hova. Rómskej rodine pomohli aj miestni podnikatelia financiami či stavebným materiálom. Len z týchto zbierok z kostolov hriňovských sme dostali v hotovosti 2200 eur. Za to im až veľmi pekne ďakujeme, že ľudia, ktorí ma poznali, že sa takto pozbierali a že tiež pán prednosta, pán primátor sa ako postarali o nás, že nám pomaly dodávajú materiál, aby sme si mohli spátky to postaviť, ako sme to mali. 13 člena viacgeneračná rodina tak neskončila pod holým nebom, ale vďaka pomoci ostatných sa môže tešiť z novej strechy. Pre Gypsy Television, Braňo Olach. Slovenka žijúca v Británii už viac ako 2 roky bojuje o svojho syna. Tamojšie úrady jej ho totiž zobrali. Matka ale tvrdí, že sa o neho príkladne starala a žiadnu chybu vo výchove neurobila. Kvetoslava Balogová žije v druhom najväčšom meste na britských ostrovoch už viac ako 2 roky. Práve v Birminghame sa zoznámila so svojím druhom, ktorý je tiež Slovák. Ja som bola doma, jeho otec pošiel do izby
vybral ho. Ja som si myslela, že s ním ide do parku. On s ním nešiel do parku, on s ním nešiel do brata na návštevu. A s tom si vypil 3 piva, jak šiel domov, tak ho niekto nahlasil. Volali na ňo policajtov a policajti zobrali od neho malého. Dieťa umiestnili sociálni pracovníci do krízového centra, kde jeho matka pravidelne navštevuje. Keď ma vidí, tak je úplne šťastne, skočíme do korku, objímame, kričí mamo, mamo. Potom už nechce ísť nazad ku tým Indiánom, nechce ísť nazad, plače, že on tam nechce ísť. Každý mi je vyškrabnutý, mám odriny na seba. Ja im to rozprávam, volám sociálky každému, že je vyškrabnutý, mám odriny na seba, oni z toho nič nerobia. Kvetoslave komplikuje situáciu aj fakt, že po odobratí dieťaťa úradmi sa rozišla so svojím druhom. V súčasnosti má nového partnera. Práve to údajne zneužíva jej advokát, ktorého dostala od tamojších úradov. Ten jej totiž odporúča, aby dala dieťa na adopciu. Ona na mne tlačí, aby som ho adoptovala tú anglickú angličanom a ja to nechcem dovoliť, bo ja som jeho matka a chcem byť jeho matka. Ja som mi žiadnu chybu neurobila, ja chcem ho nazad. Ja som ho netýrala, som ho nenechala. To bolo jeho otca chyba, takže to od neho zobrali, nie odo mňa. Ja chcem ho mazať, ja za ním bojím 2 roky. Kvetoslava Balogová teraz verí, že jej problém by mohli vyriešiť slovenské úrady. Centrum pre medzinárodnoprávnu ochranu detí a mládeže je jedinou inštitúciou, ktorá môže vstúpiť do tohto prípadu. Jurisdikcia toho štátu, kde sa dieťa nachádza, to znamená právo rozhodovať o tom, kde to dieťa je, majú súdy tej krajiny, kde sa ten konkrétny náš občan nachádza. Preto najskôr začína komunikácia s nami s prosbou, či by sme nemohli nejakým spôsobom intervenovať k tomu, aby sa to dieťa vrátilo na Slovensko, až následne nastalo ten vstup dokonania. Čiže všetky okolité krajiny, mohla by som povedať západné krajiny, kde je istý našich občanov smerom do zahraničia, majú problémy v tom, že deti im odoberajú, ale dôvody toho odoberajú sú, že väčšinou sa tí rodičia nevedia o tie deti postarať. Je to vznikom podmienok, do ktorých sa dostali a jednoducho nedokážu sa o tie deti šťastí postarať. Preto sme tu my, ale my nie sme všemocní a nemôžeme vyriešiť všetko pozitívne. Danielov otec sa o neho nezaujíma. Kvetoslava ho preto teraz chce kontaktovať, aby ho získala do opatery. Linda Horvatová, Gypsy Television. Pri téme odoberania detí britskými úradmi ešte ostaneme. Centrum pre medzinárodnoprávnu ochranu detí a mládeže tvrdí, že až 70% detí sa vráti späť do svojich biologických rodín. Minister práce Jan Richter ale vyzýva všetkých rodičov, aby rešpektovali zákony tej krajiny, do ktorej vycestujú. Minister práce Jan Richter, pod ktorého patrí agenda ochrany detí, tvrdí, že Slovensko je proti tomu, aby naše deti odoberali v iných krajinách bezdôvodne. Zároveň ale žiada rodičov, aby rešpektovali zákony danej krajiny, do ktorej vycestujú. Je záujmom každej európskej krajiny otázky sociálno-právnej ochrany detí riešiť tak, aby odnímanie detí z biologických rodín bez relevantných dôvodov bolo zastavené. Najviac detí odobrali Slovákom vo Veľkej Británii. Podľa ministerstva práce sa ich vo väčšine prípadov podarilo dostať späť na Slovensko. Pomohli tomu vraj rokovania. Vysoko v tomto prípade hodnotíme aj tohtoročné februárové stretnutie, ktoré sa uskutočnilo za účasti zástupcov Centra pre medzinárodnú právnu ochranu detí, ale aj Ústredia práce, sociálnych vecí a rodiny, ale aj Úradov práce konkrétnych zo Spiskej Novej Vsi, z Michaloviec, Košíc, v Sheffielde, kde sa rozobrali praktické dopady a rozhodnutia konkrétnych anglických súdov, zároveň rozhovory so zástupcami britských orgánov sociálno-právnej ochrany a slovenských orgánov boli veľmi dôležité z hľadiska konkrétnej praktickej realizácie politiky v tejto oblasti. Podľa údajov Centra pre medzinárodnoprávnu ochranu detí a mládeže v roku 2012 odobrali v Anglicku 116 detí. A centrum vstupovalo do konaní, ktoré boli na súde vo všetkých. Nie všade nám samozrejme súdy pripustili do tohto konania, ale v niektorých prípadoch sa nám podarilo, ak sme zachytili daný problém v začiatočnej fáze, ešte predtým, ako začalo súdne konanie, vykomunikovať so sociálnym úradom, aby nám deti boli vrátené. Vlani na britských súdoch rozhodovali o 94 deťoch. Viac ako polovica z nich sa vrátila domov. Štyroch maloletých tamojšie úrady dali na adopciu. A to v prípadoch, kedy boli deti veľmi zanedbané a rodičia nedokázali preukázať najlepší záujem dieťaťa.
Momentálne centrum má aktuálne 26 konaní vo Veľkej Británii. Z toho evidujeme asi 46 detí, kde 17 detí sa už podarilo vrátiť biologickej rodine. Linda Horvátová, Gypsy Television. Obec Krásnohorské Podhradie bude prvou obcou na Slovensku, ktorá ponúkne Rómom do prenajmu pozemky. Tamojší obyvatelia totiž majú postavené domy na nevysporiadanej pôde. Rómovia by mali platiť za prenájom mesačný poplatok, ktorý im úrady práce strhnú z ich sociálnych dávok. Časť dávky, ktorá bude v sume teda úhrady za nájomné, sa bude odosielať priamo úradom práce na obec, ktorá takto úhradí Slovenskému pozemkovému fondu nájomné. Tento projekt má aj svojich odporov. Uvidíme, ako sa to celé vyvinie. Ja si myslím, že zožneme určitým spôsobom aj ten nejaký úspech. Obec Hrabušice, ktorá je vstupnou bránou do turistickej oblasti Slovenského raja, bude mať poprvý raz rómske občianske hliadky. Dôvodom je zvýšená kriminalita, za ktorú údajne môžu Rómovia, ktorí sa presťahovali z osady Letanovský mlyn do lokality Strelníky. Tá sa nachádza blízko Hrabušíc. Neviem vám v tejto chvíli povedať, čo to bude obnášať a či to príjmu ľudia s porozumením alebo nie. Bezpečnejšie by malo byť už aj v Jarovniciach. Doteraz tam síce mali občianske hliadky, ľudí ale zamestnávali cez menšie obecné služby. Po novom tak už budú mať 8 ľudí v stálom pracovnom pomere. Sú radi, že budú zamestnaní a konečne, že sa môžu zamestnať aj čo sa týka aj to, aj keď je to iba na rok, ale sú veľmi radi. Gypsy Television zastupovala Slovensko na medzinárodnom stretnutí najväčších rómskych organizácií v Európe. Témou stretnutia bola problematika rómskych žien. My name is Christina and I come from Romania. My family is Roma. It's the first time I participate in a seminar where they talk about Roma, the situation of Roma. V Dunajskej Lužnej sa už po 11. krát konalo Európske rómske kováčske sympozium. Asi 40 umeleckých kováčov z Česka a zo Slovenska ukázalo návštevníkom svoje umenie. Štáb Gypsy Television bol pri tom. Európske rómske sympozium sa každoročne usporadúva v Dunajskej Lužnej pri Bratislave. Pravidelne sa na ňom zúčastňujú umeleckí kováči z viacerých krajín a táto udalosť sa stala pre tamojších obyvateľov už tradíciou. Cieľom tejto akcie je jednoznačne zachovať toto tradičné rómske remeslo pre ďalšie a ďalšie generácie. Dobre je to, lebo Rómovia už tuto v Lužnej to celý život robia. Ľudia sa naučia niečo nové, môžu si to vyskúšať. A hovorím, je to pekná ručná robota, ne? A ste sám remeselník? Hej. A v čom? Tiež v kovactve, ale tak som len začiatočník, tak ešte sa mám čo učiť. Dedenie tejto tradície z otca na syna je už v kováčských rodinách samozrejmosťou. Príkladom je aj Ivan Šarkézy. Dedo bol aj otec kováč, takže som pri tom vyrastal. Aj váš syn bude budúci kováč? Tak už u detí to je iná, až dneska sú také moderné deti, tak ich to tak už nebaví. Úlohou kováčov bolo počas sympózia vyrobiť akýkoľvek predmet, ktorý napokon zostane v tamojšej galérii. Výstavu umeleckých diel si tak ľudia môžu prísť pozrieť v miestnom kultúrnom dome. Táto galéria je po celý rok prístupná, len si treba nahlásiť, že chce niekto si pozrieť túto výstavu, alebo aj keď chodia kolektívy a je po celý rok je prístupná pre celú verejnosť. Pre Gypsy Television, Robert Hamburg-Bajo. To bola posledná reportáž dnešného vydania Hiri. Vidíme sa opäť na budúce. Dovidenia. Dovidenia.